Senzácia! Kreslená postava počerného kráľa fanfonistov ožíva. Pišta k svojmu kingdomu prehovoril poprvýkrát live. Originál naživo livestream teraz. Neže akože. Za pomoci špeciálnej technológie tzv. Mappingu sme pred kamerou nabudovali samotného Mariána Čekovského. Vďaka tomu kreslená postavička Pištu vedela do posledného detailu kopírovať všetky Čekyho pohyby, až nastal deň, keď sa kreslený Pišta prihovoril svojim fanúšikom naživo, z očí v oči na Facebooku. Najodvážnejšie predstavy tých najvernejších sa stali skutočnosťou. Kreslený Pišta King ožil. Aby ste vedeli, že aj animovaný čávo, jak ja, môže byť živý. Pozrite sa, zakriem si teraz oči, hej, akože nevidím. A pozor, nešlo iba o zábavu. Odštartovali sme Fanfón Vianoce. Počas živej kampane fanfónisti rozhodovali o scenári TV spotu, lokáciách, rekvizitách a ďalších účinkujúcich. Pišta dokonca vo svojich live vstupoch vyberal hercov do vianočnej reklamy. Šťastlivcom sme vytvorili kreslené alter ega, aby vo vianočnej reklame mohli účinkovať. Poprvé šťastné a veselé, po druhé tu máme šťastné a veselé fanfonistky, víťazky Pišta castingu, Ivetku a Simonku, ktorým sme slúbili, že ich zmalujeme. Nech sa páči. Centovka, centovka, ktože ti dal hlas? Svištík ten maličký a či Pišta zas? Centovka, centovka, je každého sen. Voláš, píšeš, SMS-kuješ len za 1 cent. Vďaka celej kampani si počas Vianoc Fanfón uchmatol najväčšiu páčivosť značky v celom telko segmente a jeho Facebook sa stal najsledovanejším spomedzi všetkých operátorov. Kampaň zasiahla až 1,4 milióna používateľov. O obsahu nášho spotu na Facebooku rozhodovalo 18 000 hlasov a celkovo sa zapojilo až 40 000 fanúšikov. Fanfón nerobí drahoty.